Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať zemiakové placky. Zemiaky som očistila. Postruhala na jemnom strúhadle. Pridala som vajcia, pretlačený cesnak, soľ, majoránku, a hladkú múku. Všetko spolu som dobre premiešala. Väčšiu panvicu som potrela olejom a dobre som ju rozohriala. Na dobre vyhriatú panvicu som dala cesto a rovnomerne som ho rozotrela. Placky som opekala z oboch strán do zlatista. Z tohto množstva cesta mi vyšli 4 veľké placky. Môžeme podávať s opečeným mesom a citkom, alebo s kyslou smotanou. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.